Drahí duchovní otcovia, bratia a sestry, milí priatelia, možno teraz sledujúc túto liturgiu si dávate otázku, aký zmysel má táto liturgia. Prečo sa stretávame pri tom, čo už stáročia je staré? Dnešný človek predsa len už má iný spôsob prejavu, iný spôsob kultúry ho nejakým spôsobom ovplyvňuje. Kvôli čomu sa vraciame kdesi až tam, kde začala vlastne cirkev. Aj pre mňa osobne ako biskupa by bolo teraz jednoduchšie sa postaviť na ambon a vidieť vás všetkých, tak vám hovorím. A predsa pridržujúca týchto rubrík, ktorých sa pridržavali prví apoštoli, uvedomujem si jednu skutočnosť. Je dôležité vrátiť sa do tých prvých storočí preto, aby sme jasne pochopili, čo to vlastne znamenalo pre prvých kresťanov stretnúť sa na modlitbách. Oni nešli na nejaké kultúrne podujatie. Oni nepripravovali nejaké extra špeciálne kóry. Oni sa zišli tak, ako sme sa zišli my teraz. Prišli, poukázali na knihy, ktoré sú tak veľmi dôležité tým, že kňaz, biskup sa s nimi prešiel pomedzi ľud, držiac evanjeliár, starozákonné čítania, novozákonné čítania. Potom sa pomodlil, vedomý si toho, že to stretnutie vlastne je stretnutím tých, čo sa obracajú k Bohu. A potom si sadli a rozprávali o tom, čo bolo počuté, rozprávali o tom, čo je dôležité pre kresťanský život, tak, ako ja rozprávam s vami teraz. A čo vám chcem povedať? Chcem vám povedať, že najviac táto doba útočí práve na správne chápanie spoločenstva ľudí a najviac táto doba útočí na to, aby človek rozvitý v spoločenstve nemohol byť ani sám v sebe harmonický a nemohol ani sám v sebe pochopiť všetko to, čo pre neho Boh učinil. Liturgia je teda predovšetkým spoločenstvom zídených ako jedna rodina pri modlitbe smerujúc svoju myseľ k spoločnému Otcovi. My sme dnes už liturgiu viac menej postavili do pozície povinnosti. A tak veriaci sa pýtajú, a máme povinnosť ísť, lebo je prikázaný, či nie je prikázaný sviatok. My sme dnes liturgiu, teda spoločenstvo modliacich sa, posunuli do pozície akejsi kultúrnej zložky. A bude tam aj kór, a bude sa spievať s kytarou, alebo prídu tam aj nejakí iní speváci. My sme dnes liturgiu nejakým spôsobom posunuli nie do toho správneho svetla. A vnímame ju ako nejakú kultúrnu záležitosť, ktorá je dôležitá, keď prídu Vianoce, Veľká noc, a vtedy sa nám dobre cíti a dobre sa nám spieva, lebo je to čosi výnimočné. Liturgia je predovšetkým spoločenstvom modliacich sa s Kristom uprostred. A toto sa vlastne deje teraz. Keď nie nejaké výnimočné veľké obrady robíme, prišiel som medzi vás ako jeden spomedzi vás, ktorý má tú povinnosť vám zvestovať Krista. Aj tak sa cítim ako jeden z vás, avšak s tým vedomím zodpovednosti, že mám vám povedať čosi, čo je veľmi dôležité pre spásu vašej duše. A dnes vám chcem povedať, dávajme pozor, aby sme naše liturgické stretávania, aby sme cirkev ako takú nezúžili na pojem nejakej inštitúcie, ktorá jednoducho nám naháňa či už strach, alebo jednoducho máme pred ňou pocit akejsi povinnosti. A ono to tak nie je. Cirkev je spoločenstvom ľudí, bratov a sestier toho istého Otca. Mnohí psychológovia hovoria, že cirkev dnes prehráva u ľudí práve preto, že ľudia nemajú radi inštitúcie. No povedzte, kto z vás radí na úrady, aby si vybavil nejaký ten papier, potvrdenie, alebo nejaký doklad. Kto z vás má rád úrad ako taký, kde vás šikanujú tým, že ešte taký korok treba doniesť a ešte toto treba doplniť a tamto nesprávne máte vyplnené. Človek dnes nemá rád inštitúcie.
A tak moderný človek, ktorý započítal medzi inštitúcie aj cirkev, nemá rád cirkev. A u mnohých moderných či postmoderných ľudí je často počúvať tieto slova: ja Boha verím, ale cirkev nepotrebujem. Pritom ani sám si neuvedomuje, ako veľmi si odporuje týmto hovorením, lebo Boh je ten, ktorý je strojcom cirkvi, teda rodiny veriacich, ktorá potrebuje sa stretnúť so svojím Bohom v spoločenstve a s Kristom uprostred. S Kristom, ktorý povedal: tam, kde dvaja či traja sa zídu v mojom mene, ja budem medzi nimi. A takto vyzeralo to prvé kresťanské spoločenstvo. Tá prvá cirkev, tá prvá liturgia slúžená v Jeruzaleme, lebo tam vznikla cirkev, vtedy, keď zostúpil Svätý Duch a 4 000 ľudí naraz uverilo Krista. Už to bolo spoločenstvo ľudí veriacich, ktorí mali tú potrebu, kde si sa stretnúť, kde si sa spoločne modliť a kde si toho Krista, ktorý sa nám zanechal v Eucharistii, aj prijímať. Túto liturgiu teda dnes slúžime preto, aby sme si viac uvedomili potrebu stretávať sa ako jedna rodina. Rodina, ktorá je odkázaná na Božiu milosť, rodina, ktorá síce nehľadá nejaké extra výnimočné obrady alebo kultúrne vložky, ale hľadá Boha. A to počúvajúc Božie slovo, počúvajúc vysvetlenie Božieho slova a uvedomujúc si blízkosť Krista, ktorý sa v Eucharistii k nám približuje. Dnes zvlášť. Aj keď sme si kedysi mysleli, keď som tu medzi vami prebýval, že doba, keď pominie tá komunistická, ktorá nám zakazovala chodiť do cerkvy a mnohým ľuďom strpčovala len preto zamestnania rozličné vyššieho charakteru, že chodili do cerkvy, že doba až táto pominie komunistická, zrazu sa chrámy zaplnia, zrazu ľudia budú prichádzať slobodne do chrámu. Čo poviete? Je to pravda? Sú plnšie chrámy? Nie sú. Lebo jednoducho ľudia nepochopili to, že potrebujú Boha cítiť v spoločenstve modliacich sa. A nepochopili to, že my môžeme byť silní vierou toho druhého. Beda samotnému. Človek sám ako jedinec skrachuje nielen v materiálnej oblasti, kde jeden je odkazaný na druhého, lebo nie každý je lekár, nie každý je automechanik, nie každý je kuchár, nie každý je Čiže jeden druhému napomáhame nielen materiálne, ale my môžeme ako spoločenstvo jeden na druhého vplývať i morálne a môžeme vplývať naozaj aj posilou vo viere. Ľudia to dnes nechápu a preto dnes nie sú cerkvy plnšie, ako vtedy, keď sa nám do nich zakazovalo chodiť. Ale je dôležité to pochopiť. A cez túto liturgiu, ktorú slúžime dnes, je dôležité pochopiť, že liturgia je predovšetkým spoločenstvom tých, ktorí si prišli sadnúť, spoločne uvažovať, modliť sa a medzi sebou cítiť Krista. Tu nik nie je vyšší, menší, tu nik nie je vyvýšenejší, tu je len jeden zodpovedný za to, druhý za ono, tretí za ono. A keď si všetci zoberieme tú zodpovednosť k srdcu veľmi vážne, vy ako rodičia vo výchove dietok, my ako kňazi pri liturgizovaní a pri hlásaní slova a každý vo svojom povolaní, k čomu špeciálne sa pripravoval ako lekár, učiteľ, alebo inžinier, alebo robotník, alebo murár, keď si každý v tom spoločenstve zastaneme to svoje miesto, potom vytvoríme naozaj silu, ktorá môže premieňať svet. Len to spoločenstvo naozaj ako maltou musí byť spojené tou Božou milosťou, ktorá zjednocuje a posilňuje. Istý kňaz, vidiac, že jeho bývalý kurátor prestal chodiť do cerkvy, trápil sa tým, veď v ňom mal vždycky dobrého pomocníka a dozvedel sa, že tento človek sa pohneval na cirkev, na farnosť, lebo došlo k nezhodám medzi kurátormi a nešlo to podľa jeho názoru, ale to šlo podľa názoru iného, to, čo bolo plánované. A tak si povedal, keď vy už ma nepočúvate, ja nebudem počúvať ani vás a už medzi vás vôbec nepôjdem. A nešiel do cerkvy. Týždeň, 2, mesiac, 2. A vtedy to kňazovi nedalo pokoja. Veď
on nie je ten zlý človek, len jednoducho vnútorne nie je ladený prijať mienku druhého. Zašiel do jeho domu. Akurát ho našiel doma pri kozube. Mal to roztopený, horelo v tom kozube, krásna žiara z neho išla a kňaz si k nemu, ktorý bol tak zadúbaný, sadol, vzal kutáč a z tohoto kozubu vytiahol na okraji jeden žeravý uhlík. Uhlík bol naozaj silne žeravý, červený, ale po minútke, dvoch, troch začal černať, lebo už nebol v páhrebe, bol vyťahnutý na okraj a ščiernal a zdutnal a spopolnatel a bolo po ňom. Tedy sa ten kurátor pozrel na kňaza a povedal: Otče, pochopil som, čo mi chcete povedať. Áno, ja som ten uhlík, ktorý som sa vyčlenil z páhreby. A pretože som zostal kdesi na okraji mimo spoločenstva cirkvi, ščernal som, zdutnal som. Nie som už žiarivý ani zapálený za cirkev. Prepáčte, ak som naozaj svojou hlavatosťou spôsobil iným problém, ja už do cirkvi budem chodiť. Veď aj mne to chýba. A znovu sa vrátil na liturgie i do spoločenstva, z ktorého pre svoju hlavatosť a tvrdohlavosť vypadol. Bratia a sestry, dnes ľudia pre mnohé okolnosti a pre mnohokrát aj hlúposti odchádzajú zo spoločenstva, cirkvi modliacej sa a zvolávajúcej Božie požehnanie. A pritom toto spoločenstvo, to nie je divadlo. To nie je ani len kultúrna záležitosť. To nie je ani len nejaký obrad sám o sebe. To je spoločenstvo zídených s Kristom uprostred, ktorý rozžhavuje naše srdcia. A predovšetkým tá prvotná cirkev si to tak uvedomovala, že to oni nejdú do žiadnej inštitúcie, oni idú do rodiny. Do rodiny, kde jeden robí to, druhý robí to, ale Kristus ich všetkých posílí. A tak nech aj dnešná liturgia svätého Jakuba bude takýmto povzbudením k tomu, aby ste prichádzali do rodiny. Nie na veľké honosné obrady, ale na jednoducho modlitbu, na uvažovanie, na zamyslenie a predovšetkým pre posilu tú vzájomnú vo viere, ktorú všetci tak veľmi potrebujeme, zvlášť v tomto svete, ktorý silne odmieta inštitúcie a mnohokrát omylom odmieta aj cirkev. Prosme Máriu, Matku v cirkvi, aby všetkým tým odídencom, ktorí tak málo záujmu javia o cirkev, znovu ona vrátila lásku k spoločenstvu modliacemu sa s Kristom uprostred. Sláva Isusu Kristu.